Ahojte, volám sa Andrej. V tomto videu by som vám chcel odporúčiť nejaké e-shopy s mystery boxami, kde sú vlastne zaujímavé veci, o ktorých ani neviete. Je to vlastne ako mačka vo vreči. Ako prvý je tu Recentia, kde majú vlastne mystery boxy. Odkazy, linky si nájdete pod videom. Tak vám odporúčam pozrieť. Tuto máte veľkosti S, M, L, XL a podobné. Vlastne nájdete tam veci ako prekvapenie siliaké. Záleží vlastne od veľkosti mystery boxov, od veľkosti balíka. Aj keď mne zadarmo nikto nedá taký balík. Tu máte nevyzvednuté ako neprevzaté zásielky. Tak vám veľa odporúčam, všetky odkazy nájdete pod videom. V texte v popise. Ďalej je tu ďalší e-shop Mystery Box, kde tiež vidíte všelijaké Mystery Boxy vlastne s otáznikom, kde nájdete všelijaké prekvapenie. Môže tam byť jedlo, môžu tam byť konzoly, mobily, tablety alebo čokoľvek. To nikto nevie, čo vás čaká v Mystery Boxe. Ja by som veľmi chcel nejaký Mystery Box. Zadarmo mi nikto neposlie žiaden balíček mystery, aby potečilo všetko modné. Ja mám rád všelijaké zbrané, konzolové hry, všelijaké sladkosti, nápoje a podobné. Zadarmo mi nikto neposlie nič, ale odporúčam vám pozrieť odkazy pod videom. Ako ďalšie je tu Mihu.sk, kde majú tiež mystery boxy so všelijakými vecami. To je vás určite prekvapia. Mystery box malý, mystery box veľký, stredný, gold mystery box. Nájdete tu vlastne mystery boxy pre muža, pre ženu, pre dieta, na sviatky vlastne oblečenie, teda iné veci ako jedinečný tovar, kose a balíčky. Tak vám veľa odporúčam tiež. Mňa zaujímajú teraz mystery boxy, ale zadarmo mi nikto nedá mystery box. Aby potešili sa nejaké sladkosti alebo nejaký mobil s mobilmi a takýmito vecami, konzolovými hrami. Mňa ani za videa nikto neplatí, ale čo narobím. A ako posledný e-shop, ktorý nájdete tiež pod videom, je Plaza.sk, kde majú tiež mystery boxy, Amazon mystery box. Tuto máte vlastne, čo obsahuje balík. Vidíte, že sú tu všelijaké veci, vidíte mobil. Tuto máte mobilný telefón. Vidíte všelijaké krabice. Nikdy neviete, čo v tom mystery boxe bude, preto vlastne otázniky. Otáznik je na tom. Mystery boxy sú zase späť, platí iba do vypredania zásob. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkazy, ktoré sú pod videom. Vidíte, že sú tam celiaké veci, môžu tam byť hodinky, foťáky, kamery. Mňa zaujímajú ako youtuber a celiaké veci na natáčanie. Ako sú mikrofóny, kamery, sportové a podobné veci. Nemám na to a zadarmo mi nikto Mystery Box neposle. Párkrát mi poslali veci ako sú trička, kľúčenky, nálepky, takéto veci. Alebo ma zaujímajú ešte veci na ryby, ako sú posilovace, nadravce, celiaké nástrahy a podobné veci. Určite sú aj rybárske mystery boxy. Alebo ešte mám rád vlastne aj dinosaurov a takéto veci. Teraz pozerám Jurský park. Nejaké kosti, lebky a podobné veci. Archeologické nálezy a podobné. Tak by ma veľmi potešilo, všetko možné. Máte tu aj iné veci, ako je hobby a záhrada, krása, zdravie, elektronika, auto, moto, drogéria, sport a outdoor. To značí kamery a takéto veci, čo mňa zaujíma.
Ale mne aj tak za videa nikto nič neplatí, ani mi nič nikto za videa nedá. Posledne mi poslali obojok pre mačku. Potom vlastne natáčam unboxingy a takéto veci, rozbalovania balíkov. Preto by ma potešil takýto mystery box. Aj nejakí ľudia, keby mi poslali nejaký balíček v podobe mystery boxu so všelijakými darcekmi, bol by som rád. Mal by som čo natáčať, ale mne ľudia len sľubujú alebo ma klamú. A s tým ja nič nenarobím. Aj mobil by ma potešil, alebo takéto nejaké veci. Vidíte, že je tu toho veľa, tých balíčkov, ale záleží od veľkosti balíku. Tento je od 80 cena, 80 eur. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkazy pod videom. Vlastne všetky e-shopy, ktoré sú vo videu, nájdete pod videom v texte popise. Aj s nejakými informáciami a podobnými vecami. Posledný e-shop vlastne je Plaza.sk. Nájdete tam aj kontaktné údaje, alebo kontaktný formulár, alebo e-mail a telefón. Tak stačí kliknúť, veď všetky informácie vrátane odkazov nájdete pod videom. A mňa poteší každý odber, like, komentár, nejaká tá podpora alebo tak podobné. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám teda veľmi pekne ďakujem za podporu, za sledovanosť, za pozretie, za komentáre a tak ďalej. Tak sa majte pekne a odporúčam pozrieť odkazy pod týmto videom. Tak sa majte, ahojte, čaute.